Zákazník, ktorý už u mňa pár objednávok urobil, ma poprosil, že by som mu mohol urobiť jeden produkt na mieru. Chce si sám urobiť taký svetelný rámik a poprosil ma, že či by som mu na to urobil takýto základ. Bude tam na sebe v takých malých medzerách navrstvený papier a cez ten vlastne bude presvítať svetlo a bude to vytvárať takýto efekt. Nad týmto typom dekorácie som sa už niekoľkokrát zamýšľal a veľmi sa mi to páči, ale nejak som sa furt k tomu nevedel dostať. Ono hlavne urobiť nejakú zaujímavú grafiku, ktorá nebude nejako porušovať autorské práva, si myslím, že nie je úplne jednoduché. Neskôr som vyrábal drevenú mapu Slovenska. Túto mapu až tak často nerobím, čo je škoda, lebo ona je zaujímavá v tom, že je podobne ako mapa sveta rozložená, nepríde vám vlastne v jednom celku, ale sami si ju vlastne poskladáte. Je na výber v niekoľkých veľkostiach a sú k nej potom aj takéto nalepovacie doplnky, aby si ju vlastne každý prispôsobil podľa seba.